Skúste. Dobrý. Dobrý. Pozri. No krásny, nie? To je krásne. No, ale budem ťa do toho musieť nejak dostať, lebo tieto čačky mačky to nedáš sama. Ako fakt nechápem, ako sa niekto do tohto môže obliecť dobrovoľne. Lebo si burán, ktorý nectí národné tradície. Počúvajte vy dve, choď ešte na hrad, treba tam pomôcť výzdobou, hej? Ksak, ksak, ksak.